V Bratislave dnes predstavili obnovenú parnú lokomotívu Albatros. Na jej generálnej oprave pracovalo 30 dobrovoľníkov 4 roky. O lokomotívu už teraz majú záujem aj v zahraničí. Albatros vyrobili v roku 1954 v závodoch Vladimíra Iliča Lenina v Plzni. Medzi parnými lokomotívami bol absolútnou špičkou. Je to, dá sa povedať, najväčší rýchlikový parný rušeň, má rýchlosť 120 km za hodinu. Počas 4 rokov každý víkend sa 30 dobrovoľníkov nevenovalo svojim rodinám, ale opravovali poškodeného Albatrosa, najmä jeho kotol. Sa odpracovalo asi 40 000 brigádnických hodín. Medzi dobrovoľníkmi bol aj rušňovodič pán Ridzoň. V mladosti ešte sám na pare jazdil. Rušňovodičom bol aj dnes. Mašinka zodpovedne pracuje. Parná lokomotíva budila veľký záujem ľudí. Odviesť sa vo vynovenom Albatrose je totiž aj spoločenská záležitosť. Dnes na ňom napríklad spisovateľka Mária Miková pokrstila svoju knižku. Aby sme prišli vlastne podporiť všetkých fanatikov, ktorí vlastne Albatros zrekonštruovali. O prenajatí Albatrosa na tzv. Nostalgické jazdy sa už teraz hlásia záujemcovia aj zo zahraničia. Je to poklad. Požičiame Albatros do zahraničia. Dnes si však jazdu v mikulášskom duchu a zadarmo mohli vychutnať najmä deti. Rado Igás, Televízia Markíza.